Som veľmi rád, že mladí a vzdelaní ľudia okolo SLH organizujú akciu Bratislava za život. Som veľmi rád preto, že ochrana alebo zápas za ochranu života nenarodených detí je možno najdôležitejší zápas tohto storočia, najväčšia výzva pre nás všetkých. A to z toho dôvodu, že v právnom poriadku Slovenska, ale nielen Slovenska, ale aj iných krajín, nie je neľudskejšieho zákona, ako je potratový zákon. A s týmto barbarstvom dnešnej doby sa jednoducho nedá zmieriť. A nemali by sme sa hanbiť za ten náš postoj, napriek tomu, že vyzerá nemoderne. Nemali by sme sa hanbiť na Facebooku, nemali by sme sa hanbiť chodiť do ulic, nemali by sme sa hanbiť pred vlastnými kamarátmi, nemali by sme sa hanbiť na pracovisku. Hovoriť o tom jasne a so zdravým sebavedomím a na druhej strane inteligentne, aby sme tých ľudí neodplašili, ale prinútili o tej téme rozmýšľať. A preto som veľmi rád, že takéto aktivity sa konajú a keď bude takýchto aktivít čo najviac, tak máme veľkú nádej, že sa to raz zmení.